Po piatkovom vydretom víťazstve nad Žilinou nastúpili popradskí hokejisti na ďalší domáci zápas Tipsport ligy hneď v nedeľu, kedy privítali v dohrávke 40. kola Detvu. Pred reprezentačnou prestávkou chceli zverenci Romana Stantiena konečne bodovať naplno. Hokejisti HK Poprad stále súperia o čo najlepšiu pozíciu pre play-off. V poslednej dobe sa výsledkovo trápia a tak sa chceli v nedeľu chytiť v zápase proti 9. Detve. Prvá tretina veľa hokejových vzruchov nepriniesla. Zaujala jedine strela Bázea, ktorú Zalivín vytesnil betónom. A tiež vzájomná osekávačka Bondru s Kuklevom 2 sekundy pred sirénou. V prostrednej časti však padol gól už v 22. minúte. Vyrazený puk od Nechvátala usmernil dorážkou do brány Zdeněk Král a bolo 0-1. Popračania sa dočkali vyrovnania v 27. minúte, keď Samo Takáč pri pretláčanej s obráncom dokázal zblízka puk dostať za Zalivina. Domáci priaznivci si zakričali gól aj v 31. minúte, keď sa Marek Zagrapan otodlal k strele a puk prepadol za brankára Detvy. V záverečnom dejstve sa dlho nič vážne nedialo, až prišlo oslabenie Popradu a únik Svitanu s Dávidom Bondrom. Druhý menovaný dostal parádnu žabku a Kamzíci viedli o 2. Do konca zápasu sa už skóre nemenilo a tak Poprad zdolal Detvu 3-1. Takže my jsme tady zahráli velmi dobrou první třetinu, tady vždycky je to důležitý nedostat góly za začátku, tady je velký tlak, to se nám povedlo, ale samozřejmě potom rozhodli o celkovém vlastně tom výsledku toho zápasu přesilové hry, který jsme vlastně měli dost nabídnutých a neproměnili jsme je. Vlastně v tom to bylo, protože jsme vyslali během zápasu 40 střel, co si myslím, že na venkovním hřišti je dost, je to na standard. Znamená, měli jsme celkem dobrý pohyb všechno, ale bohužel jsme neměli ty šance a súpeš vlastne nás porazil. Bol to veľmi náročný zápas. Chlapci veľmi, veľmi dobre zahrali tie oslabenia. Klobúk dole pred nimi, pred všetkými, ktorí tam chodili. Ale treba pochváliť aj dnes Patrika Nechvatala, ktorý nás veľmi podržal. Ďaka patrí všetkým chlapcom, ktorí dnes nastúpili od prvého do posledného, pretože podali tam naozaj veľmi dobrý výkon. Chlapci si oddychnú 2 dní a ideme na to do ďalšieho. Až v stredu 13. februára privítajú Kamzíci o 17. hodine lídra zo Zvolena.